V pondelok 14. augusta odštartovali hokejisti z klubu Mládež HC 46 Bardejov prípravu na ľade. Úvodné 3 dní vycestovali do Krynice, nakoľko ľad v Bardejove ešte nebol. Od štvrtka už príprava prebieha na domácom zimnom štadióne. Viac už predzrádza Tomáš Ivan, šéf-tréner Mládeže. Ja som veľmi rád, že sme mohli začať už v podstate 15. 16. augusta. Lebo minulý rok sme začali až niekedy v septembri, čo bolo veľmi neskoro, lebo sme mali len týždeň na prípravu na to, aby sme začali súťažné zápasy. Teraz je to o mnoho skôr. Je to síce aj tak v podstate v porovnaní s inými klubmi neskoro, lebo väčšina klubov už začína prípravu viac menej niekedy na úrovni 25. júla, čiže v podstate už nejaký od toho 1. augusta už trénujú, čiže sme v sklze nejaké 2-3 týždne. Ale dúfam, že to v príprave doženieme. Na ľad postupne vykorčuľovali všetky kategórie, od škôlkarov až po dorastencov a juniorov. Známy je už aj program jednotlivých stretnutí. Prvý úvodný duel v novej sezóne zohrajú kadeti. Začínajú 3. septembra, to sú deviatáci, doma privítame Prešov. Potom začíname hneď týždeň, na to začínajú už všetky kategórie, to znamená všetky žiacke kategórie, to znamená 5. 6. 7. 8. Potom hneď začínajú prípravkári, to znamená, že už majú tam rozlostovanie turnajov prípravkárskych a nakoniec začínajú aj dorastenci juniori, to znamená, že sa to už pekne v septembri komplet rozbehne. Súťaže podľa nových rozlostovaní sú veľmi náročné, nebude sa už len cestovať v rámci regiónu, ale už pôjde sa aj na západné Slovensko a stredné Slovensko, takže bude táto sezóna, si myslím, že o mnoho náročnejšia ako minulá sezóna.